moja nádej, si moja múza. Sila, čo spája ženu a muža. Je to úplná premiéra. Celý sa chvejem. Nie, strašne sa na to teším, obzvlášť, že to je Brigita a veľmi milo ma prekvapilo, že teda ma oslovila, že ja by som mal byť tým krstným otcom, čo ma veľmi teší, nakoľko spolupracujeme s Brigitou, dokonca aj s mojou kapelou spievala v Nitre na námestí, takže super, že ma pozvala a chce ma za krstného otca. Lebo je to človek, ktorého v tej hudobnej sfére na Slovensku asi tak najviac osobne obdivujem, lebo s ním mám aj priateľský vzťah. Radosť dať druhým a sama byť šťastná. Aj keď budúcnosť nie je... Som s tým srdečkom spokojná, mám ho veľmi rada, každú pieseň. Je o láske, vzťahoch a živote. Jedna pieseň sa dokonca volá Život. Tvorilo sa to asi 2 mesiace, z toho 2 týždne sa intenzívne nahrávalo, ale 2 mesiace sa to celé tak dávalo dokopy a potom sa to exportovalo celé do Ameriky na mixáž, takže celé sa to natiahlo až na rok. Do tónov obalí sa naša duša, nepriazeň osudu poraziť skúša. Brigita je výborná speváčka a veľmi zlatá osoba hlavne. A je výborný do takéto tie funkové, groovové veci. Má to ťah, má to šťavu. Skvelá. Veľmi sympatická, keď sa pýtaš na vzhľad. Ale keď sa pýtaš teda na jej kvality, ja som bol prekvapený a musím povedať, že som bol trošku taký možno nedôverčivý voči nej, že teda ako odspieva niektoré skladby a keď som počul jej prevzaté veci, nejaká Whitney Houston alebo podobné speváčky s veľkým rozsahom, tak ma teda naozaj veľmi príjemne prekvapila, že zvládla takéto skladby a už mám napočúvaný aj jej nový album, vždy cestou do práce. Som si teda napočúval pesničky a páčia sa mi a dúfam teda, že tento album sa bude dobre predávať a že si nájde svojich poslucháčov. Mne sa páči, ako spieva, hlavne keď si vyberie dobré skladby, ktoré sú pre jej hlasový fond výborné a spája v podstate podľa mňa to dobré, čo je v nej, čo robí pre charitu a tie kvality spevácké. Veľmi dobrá a povedala by som, že nedocenená. A viackrát bola odo mňa spúcovaná z tohto dôvodu, že si myslím, že mohla by byť trošku viac, mohla by sa dávať do popredia. No tak verím tomu, že vďaka tomuto albumu sa to tak stane a že teda príde nejaký ten väčší úspech než doteraz.